Ďakujem pekne. Takže tak, ako som slúbil v úvodnom slove, teraz to trošku rozoberieme podrobnejšie, aby občania Slovenskej republiky mali jasno, aký bol priebeh týchto nebankových subjektov a čo sa vlastne stalo. Musím povedať, že podľa dostupných informácií nebankové subjekty poškodili zhruba 230 000 občanov až 300 000, pričom celková škoda predstavuje asi 830 miliónov eur. Tak to bolo svojho času publikované v dostupných médiách. Hovoríme o subjektoch, ako je BMG Invest, Horizon Slovakia, Drukos, BVD Družstvo a ďalšie. Vyzerá, že to ako keby nám vyšumelo a prvopočiatočný elán vládnych garnitúr, ktorí vtedy boli, hovorím o rokoch plus minus po roku 2002, ako keby vyprchal a v súčasnosti sa s tým nič nedeje. Pýtam sa, neviem ako často v tejto rokovacej siene, v siene zákonnosti sa stáva, aby opozičný poslanec plnil úlohu koaličných, respektíve vládnych poslancov a vládnej strany v súčasnosti, ale toto momentálne idem splniť úlohu za nich, ktorú si žiaľ od roku 2005 neuvedomujú alebo nechcú uvedomiť a nechcú ju splniť. Dúfam, pani kolegovia, že potom dáte na revanš, že z nášho programu Hnutia obyčajných ľudí, ak niečo nesplníme a budete vy pri moci, tak to preberete a splníte to, aby to bolo 1-1. Pretože momentálne si myslím, že malo by to byť takto. Áno, po roku 2000 musím povedať, že začali byť veľké turbulencie týkajúce sa nebankových subjektov a mnoho ľudí sa začalo zaoberať, ako je to možné, čo sa deje, čo sa nedeje. Aj vtedajšia vládna garnitúra si to uvedomovala a aj pán Fico, ktorý je súčasný premiér, jednoznačne povedal, že sa stáva na stranu týchto poškodených občanov a chce im pomôcť. Dovolte, áno, musí sa mu priznať, že snaha tam bola, ktorú deklaroval aj tým, že určité návrhy zákona, ktorý bol v tomto parlamente predkladaný, hovorím teraz o rokoch 2005, boli fyzicky dané a o nich sa hlasovalo. Dovolte, aby som citoval z dôvodovej správy z návrhu zákona, ktorý tu bol predložený 22.12.2005. Navrhateľmi boli poslanci Národnej rady pani Bolová, Cagala, Ďaďo, Fajnor, Fico, Hrdlička, Juščík, Mikuš, Ondriáš, Ševc, Vajda, Zubo. Dovolte, aby som citoval z dôvodovej správy, ako to vtedy vnímali títo poslanci, ktorí boli vtedy v opozícii, ako to vnímali na tejto scéne Slovenskej republike. Z titulu, citujem, z titulu nečinnosti príslušných štátnych orgánov nesie určitý podiel spoluzodpovednosti za škody aj štát. Príslušné štátne orgány, na rozdiel občanov, vkladateľov, mali dostatočné informácie, prehľad a vedomosti o vysokej rizikovosti vkladov do týchto nebankových inštitúcií. Zároveň mali vedomosť o porušovaní zákona zo strany nebankových subjektov. Napriek tomu, že už mali skúsenosť s podvodným konaním nebankových subjektov aj z predchádzajúcich rokoch, v prípade uvedených subjektov nekonali dôsledne a rázne, proti ním nezakročili a nezabranili tak defraudácii miliardových vkladov občanov, vkladateľov do týchto nebankových subjektov. Štát si v tomto prípade tak kľúčovo z pohľadu reálnej sociálnej situácie mnohých občanov, vkladateľov, najmä dôchodcov, v zásadnej miere neplnil svoju úlohu pri vedomí si faktov a riziku stavu. Nečinne sa prizeral porušovaniu základných práv jeho občanov a preto má povinnosť za túto nečinnosť niesť určitý diel zodpovednosti. Štát svoju povinnosť mal zabezpečiť všetkými zákonnými prostriedkami, aby ochránil majetok svojich občanov. Tu si však nesplnil. Národná banka Slovenska v začiatku roku 1998 dala síce niekoľko podnetov na orgány finančnej polície, aby preverili reklamované a inzerované aktivity nebankových subjektov. Toto všetko však bolo nedostatočné a doslova prevalcované masívnou reklamou týchto subjektov, najmä v televízii.
Štát si teda nesplnil svoju úlohu a nezabránil defraudáciu miliardových vkladov týchto občanov. Napriek tomu, že existovali jasné signály, že vklady občanov, vkladateľov sú reálne ohrozené, že existovali spôsoby a nástroje, ktoré mohol štát aplikovať na kontrolu a preverovanie skutočného stavu vnútornej štruktúry zdrojov a systému financovania vo vnútri týchto nebankových inštitúcií, analýzou daňových priznaní, uvalením nútenej správy na subjekty, včasným blokovaním bankových účtov a tak ďalej, štátne orgány nekonali. Príslušné štátne orgány mali využiť svoje kompetencie a vyhlásiť napríklad reklamu nebankových subjektov za klamlivú a mali zakázať jej vysielanie. Veríme, že trestnoprávnu zodpovednosť za spôsobenú škodu veriteľom nebankových subjektov poniesú ich majitelia a konatelia. Spolu zodpovednosť za spôsobenú škodu veriteľom nebankových subjektov sa musí niesť aj štát, a to za nekvalitnú legislatívu, za to, že príslušné orgány tým, že nekonali podľa zákonov, prípadne konali nedôsledne a zdlhavo, umožnili páchanie trestnej činnosti, opakujem, trestnej činnosti, a aj tým porušovanie základných práv a slobôd občanov. V Českej republike, v ktorej tiež mali v minulosti podobné skúsenosti s činnosťou obdobných nebankových subjektov, ako v Slovenskej republike s tzv. Družstevnými založňami, kampeličkami, príslušné štátne orgány postupovali razantnejšie a tieto nebankové subjekty museli vďaka zásahom štátu v krátkom čase odísť z trhu. Štátne orgány Českej republiky napriek tomu všetkému uznali svoj diel zodpovednosti za svoju nečinnosť a za krach tzv. Kampeličiek a klientov tejto nebankovej inštitúcie aspoň čiastočne odškodnili. Koniec citátu. Toto je z dôvodovej správy k zákonu, ktorý bol tu predkladaný v roku 2006. Musím povedať, že keď som si pozrel, ako si to predstavovali, akým zákonom, ktorý bol teda schvaľovaný, tak musím zodpovedne povedať, že náš predkladaný zákon je po kvalitatívnej stránke lepší, precíznejší a myslím, že má aj iné nejaké hodnoty, ktoré v tom pôvodnom návrhu zákona neboli zohľadnené. Nechcem síce veľmi kritizovať, nie som právnik, ale taký laický pohľad hovorí, že asi toto je lepšia kvalita, ale chvála Bohu, že aj vtedy, že vôbec niečo také išlo a prakticky berieme to isté, čo vy ste tam mali, že vlastne tie koeficienty, ktoré prechádzajú na odškodnenie koeficientom krát 0,5, respektíve krát 0,4, to isté sme preberali. To znamená, čas je prebratá z toho, čo tam sme mali už v roku 2005 a zvyšok je iný. Musím povedať, že áno, hlasovanie prebehlo. V prvom hlasovaní, ktoré prebehlo 31.1.2006, zo 132 prítomných hlasovalo za 73. Musím povedať, že klub Smer SD sa zachoval tak, ako povedal, že to predloží a že bude za to hlasovať. Všetci poslanci Smeru, ako tu čítam, za to hlasovali. Z tých, ktorí sú tu dneska, po tých nejakých necelých desiatich rokoch, budem aspoň citovať. Je tu pán Jariabek, pán Madej, pán Baška, pán Čaplovič, pani Gabaniová, pán Kaliňák, síce on už je ministrom, pán Muňko je tu, máme tu pána Blanára, máme tu pána Číža, pána Kondrota tu máme, máme tu pani Zmajkovičovú, máme pani Lašákovú. To je asi všetko, čo máme z tej pôvodnej plejady, ktorí za stranu Smer hlasovali za. Takže prvé čítanie bolo zvládnuté, išlo do druhého čítania. Vyzerá, že tam sa to trošku zatrhlo, a síce tak, že bolo to postúpené na ústavnoprávny výbor Národnej rady, ktorý vzniesol pripomienku takú, aby sa o danom zákone ďalej nerokovalo. Hlasovalo sa aj o tom, hlasovanie prebehlo 16.3.2006. Musím spravodlivo priznať, že klub strany Smer SD sa zachoval konzistentne a hlasovali proti tomuto, aby sa pokračovalo v konaní v druhom čítaní. Takže konzistentnosť tu je. Samozrejme, zákon, tento návrh, hlasovanie návrhu, aby sa nepokračovalo ústavnoprávneho výboru, bol prijatý. Zo 132 hlasov 67 hlasovalo za. Tí, čo hlasovali za, boli z klubu SDKU, aby sme mali jasno, klub SMK, klub KDH, klub ANO, KSS boli proti a tí, ktorí neboli zaradení, tam to bolo aj za, aj proti. Takže to je na prvý, by som povedal, počin, ako sa
títo poškodení občania v Národnej rade ocitli, ako súčasný zákon a chcelo sa to riešiť. Áno, vládni poslanci súčasní, ďakujem vám, že ste vôbec začali. A pán Fico, verím, že je to ten istý Fico, čo bol aj v roku 2005-2006, nemá žiadneho dvojníka. Takže pán Fico, vám odkazujem, dodržte svoj sľub, ktorý ste sľúbili a v tom 2006 ste vyslovene, že konzistentne chceli to dotiahnuť. Slovo je vietor, áno. To uletí, aj čo je na papieri, na papieri. A vy, verím, že v dobrej viere, že áno, chcem pomôcť týmto občanom, ste si v nasledujúcom volebnom období, ktoré začalo v roku 2006, dali do svojho volebného programu, že tieto nebankové subjekty odškodníte. Áno, je to tam a myslíte si, že keby ste to neboli mali o svojom vládnom programe, to znamená, že ste, áno, ste konzistentne postupovali, že neprešlám to ako opozičným, super, končí volebné obdobie, idem do nových volieb, dám si do volebného programu, áno, bojoval som za to, samozrejme preberám do volebného programu, idem, keď vyhrám, bude to v tom. Mali ste to vo vládnom programe aj napísané, a čo je napísané, tak myslím, že to už je trošku iná váha, ako niekto, keď niečo povie. Myslíte si, že keby ste to nemali napísané vo vládnom programe, že budete, teda ešte pred tom predvolebnom, keď ste išli do boja, že sa budete za nich zastávať, že by ste mali v roku 2006 vo voľbách 671 185 hlasov. Myslíte si, že by ste mali? Ja si myslím, že nie. Ja si myslím, že minimálne 100 000 by bolo nižšie, keď nie viac. A konštalácia vlády rokov 2006-2010 na Slovensku by bola asi nejak ináč riešená, ako bola tým, že ste dali ten prísľub a vopred oklamali, nechcem vás síce upodozrievať, že ste to potom aj naplánovali, ale vyzeralo teraz tak proste, že ste dali a nesplnili. Takže mali ste 29,14% v roku 2006 a nastúpila vaša prvá vláda, vláda Roberta Fica. Takže, pán premiér, dúfam, že vy si za svojím slovom stojíte, pretože vyhlásenia, ktoré budem aj uvádzať, ako ste sa zastali alebo zastavovali, teda by som povedal, týchto poškodených subjektov, sú verejne prístupné a myslím si, že mnohí ľudia, a nemyslím, som o tom presvedčený, že mnohí ľudia im aj uverili a preto ste mohli viac menej v tom roku 2006 dostať takéto veľké preferencie, ktoré vás vyniesli až do vlády. V máji, to znamená, sme v období, keď už sa vládne, sme v období po voľbách, kde tá podpora bola aj v vládnom programe. V máji 2007 vyšla informácia z rezortu spravodlivosti, pán Počiatek, že ministerstva hľadajú model odškodnenia občanov, ktorých peniaze skončili vo vytunelovaných a skrachovaných nebankových subjektoch. Rezort financií mal pripraviť potrebný zákon, ministerstvo spravodlivosti ho malo právne zabezpečiť. Pýtam sa, ako to dopadlo. Za čo boli platení ľudia na tých ministerstvách, keď toto bolo verejne deklarované, že takto sa budete správať k tejto otázke a takto odškodníte týchto občanov. V júli 2008 prijal pán premiér, pán Fico, na úrade vlády zastupcov občanov poškodených skrachovaných subjektov nebankovky a rokovalo priebehu konkurzného konania, pretože pre vládu sú v prípade čiastočného odškodnenia poškodených prioritné zdroje práve zo skrachovaných nebankových subjektov. Pán premiér slúbil, že od ministra spravodlivosti pána Harabina vyžiada správu o priebehu tohto konania. Dostávame sa do novembra 2009, kedy vláda chce pomôcť ľuďom, ktorí prišiel svoje peniaze v nebankovkách a na druhej strane sa od nich očakáva trpezlivosť. To je citácia pána Roberta Fica na výjazdovom rokovaní v Poprade. Zdôraznil, že by to mali byť tí, ktorí reálne prišli svoje celoživotné úspory, tí by mali byť odškodnení. Citujem, čo povedal v Poprade 2009. My si svoj záväzok ctíme, budeme na ňom pracovať. Trpezlivosť je jediná cesta, ktorá k tomu smeruje. Koniec jeho citátu. Takže vážení, tá trpezlivosť v súčasnosti dobieha 10. rok a zdá sa, že nemá to konca. Takže bol by som veľmi rád, keby sme sa nad tým zamysleli a dávam vám podnet, aby ste tú svoju domácu úlohu splnili. Musím povedať, že aj následne v tomto vašom volebnom období, to znamená 3. sme
to akože nedostali ďalej. Štvrté volebné obdobie už ste boli pri moci vy, vládna strana Smer, teda v koalícii. Áno, ide ďalší pokus, hovoríme o februári 2010, kedy predkladatelia, menovite pán Bereni, Duraj, Farkas, Juhas, Köteleš, Mikloš, Pastor, Szigeti a Segedi, predkladajú tiež vlastne identický zákon, ktorý už bol predtým, a znovu sa dostáva na rokovanie Národnej rady. A znovu 9.3.2010, to znamená 3 mesiace pred voľbami, ktoré mali prísť, znovu je to rokovanie v Národnej rade a hlasujeme o ňom. Zo 122 prítomných hlasovalo za 28. Musím povedať, že hlasovanie bolo u klubu, ktorý mal značku SMK MKP, to znamená našich kolegov z maďarskej koalície, ktorí viac menej hlasovali za a boli aj navrhovateľmi. Aj klub LS, HZDS, podstatná väčšina bola za. Poslanci Smeru pri vláde, keď mohli o tom rozhodnúť, nemuseli sa nikoho pýtať, hlasovali, respektíve zdržali sa. Neboli proti, ale zdržali sa na 99%. SDKU bolo proti, klub SNS bol proti a zdržal sa. Aby sme mali jasné, lebo každý sa skrýva za druhého, druhý za tretieho a tretí za piatého. Nie, tak to bolo. Išli voľby, takže prišli ďalšie voľby. Hovoríme o roku 2010. V tom krátkom voľbnom období 15-mesačnom pani Radičovej toto na pretrase nebolo. Hovorím otvorene. A ja som tu bol vtedy, áno, uvažovali sme, ostal som nejaké podnety, bolo to na konci. Nezvládli sme to, nestihli sme to dať za tých 15 mesiacov, bola to veľmi krátka doba, uznávam osobne tiež. Ďalšie hlasovanie prišlo až v 6. volebnom období, to znamená v tomto volebnom období, a išlo to z našej už kuchyne obyčajných ľudí nezávislých osobností a hlasovali sme v prvom čítaní dňa 10.12.2014, zhruba 5-4 rokom. Predložili sme už ten zákon, ktorý vlastne prekladám aj dnes. To znamená, bol čas za ten rok sa s ním oboznámiť. Boli voči nemu určité výhrady aj z ministerstva financií. Tieto sme sa snažili odstrániť v súčasnom dnešnom znení. Myslím, že bolo to urobené zadosť. A musím povedať, ako to hlasovanie dopadlo v tom decembri 2014. Zaboli 8 poslanci obyčajných ľudí a pani Renata Zmajkovičová. Proti boli 5 poslanci z rôznych strán a zdržalo sa prevažná väčšina ostatných poslancov v Národnej rade. Takže tento zákon znovu neprešiel a je mi ľúto, pretože znovu hádžeme ľudí cez palubu a nejakým spôsobom nechceme si priznať staré chyby. Ja budem teraz trošku citovať. Nie som najmudrejší, nie som právnik, tak dovolím si citovať pána doktora Jozefa Kraveca, CSC, ktorý bol predsedom Komory komerčných právnikov, ako sa na túto záležitosť pozeral. Otázka zniela, čo mala vláda robiť, aby nedošlo k poškodeniu veriteľov týchto inštitúcií? Jeho odpoveď, hlavná priorita zodpovednosti spočíva na orgánoch generálnej prokuratúry. Už pri vzniku týchto subjektov boli avíza o tom, že činnosť týchto firiem je podobná ako pri bankách, hoci v predmete svojej činnosti takéto aktivity uvedené nemali. Superili s bankami pri úročení vkladov. Keďže banky úroky postupne znižovali, oni úrokové sadzby zvyšovali a fingovali vzťah s klientami, zmluvami o požičke a tichom spoločenstve. Tieto zmluvy boli predstierané, v skutočnosti išlo o také vklady, aké sú bežné u bank. Čo konkrétne mala vláda alebo generálna prokuratúra urobiť? Odpoveď pána Kraveca. Prokuratúra mala v rámci všeobecného dozoru pozastaviť túto činnosť. Vláda cez ministerstvo financií mala možnosť zistiť, že firmy vyvíjajú inú činnosť, než akú deklarovali. Konali v rozpore s predmetom činnosti, ktorý mali zapísaný v obchodnom registri. A tretia otázka bola, keby bol štát zamedzil podnikaniu týchto firiem, nemalo by to, by sa to klasifikovať ako bránenie podnikaniu, čo má na to každý právo? Odpoveď nie. U samotné megalománske reklamné kampane vysielané aj v nasledovanejších časoch a dokonca v štátnych médiách mali povahu klamlivej reklamy. Sľubovali zisky, ktoré z ekonomického hľadiska nebolo možné dosiahnuť. Reči, že vklady sú ako, že sa s nimi nemôže nič stať, boli čiré klamstvá v rozpore so zákonom. To znamená, vážení, toto
bolo publikované v čase, keď to vrelo v tejto republike, hovorím o tých rokoch 2005 až 2010, a tomu sa nikto nevenoval. Myslím si, že je to hrubá urážka zo strany štátu týchto ľudí, ktorí takýmto spôsobom doslova že naleteli. Áno, pani Švegdorová upozorňovala, ale pomer reklamy jej a tej, ktorá hovorila, že vložte do toho 1:100, takže nehovorte nám, že boli na to upozorňovaní. A ešte raz opakujem, v našom zákone nehovoríme o úplnom odškodnení, iba o čiastočnom. Mnoho ľudí to stalo zdravie, životy, rozvratené rodiny. Mnohí sa už toho ani nedožijú, to aspoň čiastočného odškodnenia. A myslím si, že pokiaľ hovoríme o sume nejakej plus minus 20 miliónov eur, a keď na tom bolo vybrané iba na daniach, štát vybral 230 miliónov, je to polovica z toho, čo štát má v svojej kase, a malo to byť použité na to, aby keď uznáme, že bola chyba urobená, aby bolo vrátené. Ústava Slovenskej republiky v článku 46, odsek 3 hovorí, každý má právo na náhradu škody spôsobenej nezákonným rozhodnutím súdu, iného štátneho orgánu či orgánu verejnej správy alebo nesprávnym úradným postupom. To, že aké štátne orgány mali dokumenty v tom čase, že mohli byť na to upovedomení, tak aspoň z tej predaje asi 35, čo tu mám napísané, aspoň niektoré uvediem, aby bolo jasné, že v tom čase mohol štát zasiahnuť. Slovenská informačná služba spisom v roku 1999 informovala príjemcov zo zákona, to znamená premiéra, predsedu parlamentu, generálneho prokurátora, o blížiacej sa strate likvidity nebankových subjektov. Na 32. schôdzi Národnej rady dňa 22.7.2000 riaditeľ SIS, teda Slovenskej informačnej služby, informoval poslancov a generálneho prokurátora o blížiacej sa strate likvidity nebankových subjektov. Kontrolné orgány ministerstva financií zistili, že nebankové subjekty v rozpore so zákonmi a zákonom o bankách neoprávnene podnikajú a páchajú trestnú činnosť. Národná banka Slovenska do zistenia v roku 1999 formou trestného oznámenia odstúpila generálnemu prokurátorovi a v ďalšom období aj Úradu finančnej polície a Policajného zboru Slovenskej republiky. Boli tam už určité kroky, ktoré avizovali, že konajte, robte, zabraňte. Nie, vláda nezabránila. Takže myslím si, že je čas, aby sme to odčinili. A tých financií sa dúfam, že nájde, pretože keď iba reforma ESO mala nám priniesť štátu zisk 750 miliónov, tak myslím si, že tých 120 miliónov pre nebankové subjekty, ktoré občanov, ktorí boli poškodení týmito subjektami, by táto vláda mala nájsť. Pán premiér a vládny poslanci zo strany Smer, nechce nič od vás iné, len aby ste splnili svoj sľub, ktorý ste dali občanom tejto republiky, ktorý není ani po tých nejakých 10-15 rokoch splnený. A na základe tohto sľubu, ktorý ste dali aj do svojho vládneho programu, to 2006-2010, ste mohli v týchto rokoch vládnuť. Ináč by ste tu možno, že neboli vládli. Nič od vás iné nechcem, len splniť svoju domácu úlohu. A myslím si, že to je tá naša pomocná ruka, ktorú vám dávame, keď hovoríte, že nechceme vaše zákony nejakým spôsobom podporovať a nechceme byť konzistentní. Sme konzistentní. To, čo ste nesplnili, splňte. A myslím si, že ocenia to všetci občania Slovenskej republiky, ktorí boli poškodení, a to nie sú tisíce, to sú 100 000 ľudí. Ďakujem pekne a končím tak, ako som zvykol, že žijeme tak, aby bolo aj chleba, aj neba. Ďakujem pekne.